Ďalší diel série Rondo Gokuis. Mám 5 životov, 8 nápoved a 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Počet rozdielov. 1. 2. 3. Kto vyhral majstrovstvo sveta v rugby? Juhoafrická republika. Suchozemské zviera najťažšie na svete, slon africký. Koľko minút treba presunúť? 1. Hlavný patron Čech a Moravy. Svätý Václav. Kuba leží na území Ameriky. Herec Legolas Orlando Bloom. Váhy Libra. Súčasťou Veľkej Británie nie je Island. Montreal Canadiens. Neviem. 2013 Muscadora. Titul toho písom niekoho dal. Amanda je druh púšťa, ktorý je typicky kamenitý alebo pieskový. Kamenitý. Amanda. Kamenitá púšť. Ivan Hlinka. Jan Hus. Gréci, mandrage, dlhé kouš, šroby a matice, hledá sa žena, motýly. Európa, Ázia, Ural. Myslím, že 30. Január, február, marec, apríl, maj, jún, 30. Maria Terezia Habsburgovci. Na 7.2 je 6. Tu nejako nepasuje. 12, 6, 5, 6, 12. Polovička. Polovička 12 je 6. Potom to znižím o jednotku. Polovička 12. Krát 6 je 60. Čo to môže byť? Keď je 5, 6, tak by som dal 10 dvojnásobok 12. Hm. Láka ma tam tá 12. Ale 50, 5-násobok. 50, dám 12. Ale prečo? 12, 6. Dvadsať, štyri, tridsať, štyri, tridsať, deväť. Netuším, čo to je zač. Božena Nemcová babička. Harry Potter, Hermiona.
Instagram obrázky. Kuba, Krkonoské rozprávky, Saturánsky. Najväčší je Tichý oceán. Tak čo sa robí? Zostáva to, čo je. Takže dve čiarky. 2, 4, 6 a ubúda jeden ten štít, až takýto. A 2, 4, 6, ale dáme taký čas s 5. Tento. A M-ko sa neposúva, je tak, ako bolo. Prečo by to malo byť toto? Nie. Lenže potrebu máte ústa. Ústa sú tu. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Dve čiarky, hlavne Dčko. 1985. Možno aj Sena. Nie, Alain Prost. 85. Xindl X. Najmenší kontinent je Austrália. Antarktida, Austrália. Prvý prezident Washington. Červené, zelené, žlté. Červené. Zelené, žlté. Jednotka. Tábor Jočovský. Druhá mocnina, takže 36. Machiavelli vladár. Zéland. Z týchto dvoch Ačko alebo Bčko. Skôr by som dal asi Ačko. 53 Ačko, 4 hviezdy. Na hracích kartách nájdeme hviezdy. Opak Derniery, premiéra. 8x2 je 16. 2x8 je 16. Modrá. 41x2, 21x3, 32x4 je 8. Bielý. To je toto. Tým smerom sa to točí, jasné. Bielý, biele, to je jedne toto. Sečko. Keď to tak vyrovnáme, tak to bude takéto niečo. F-ko. 2,5 chlapa. Pasadena. Alebo Malibu. Pasadena, Pasadena, Malibu. 2,5 chlapa, Malibu. Toto. Trojuholník, pridá sa ďalší trojuholník. Potom sa to nejako vyrovná. Takže tento trojuholník a tento sa musí nejako vyrovnať. Rovné je toto, že by to bolo Ačko. Nie. Dčko. Tak úplne inak, ako som čakal.
45 stupňov sa to otočilo. No je to tak. 45 stupníkov. Už len 3 životy. Dcera matkinej sestry je sesternica. Django Western. Žltú farbu má Belgicko. Charles Dickens si napísal Drakulu. Bedári Ego. Teória relativity Einsteina. Najmenšiu mili, mikro, nano, piko. Modrá cečko. Vražda v ulici Morg. Ten pomatom láka, neviem prečo, ale je to tak. 4, 9, 11, ščítame 3 a 6, 9. Fernando Magalhães. Andrew Stadium, Olomouci. Fén cez Alpy. Kanárske ostrovy, španielčina. Modrá a červená, fialová. Dve Včka, Ačko. Dusík. Medaily. 7. Iba 4. 4. 4. Možno je prítok. Louis Pasteur. Besnota. Spočítaj trojuholníky. Jeden veľký. Potom druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy. 8, 9, 10, 11. To je na druhej strane, pretože to isté. 11 plus 11 je 22. Potom tu máme 23, 24. Potom tu máme takto 25, 26. Neviem, či som tieto dva počítal. 27, 28. To nie som si istý, 28. Ulice, ordinace, nova. Toto je Peru, Ačko. Penicillin, Fleming. Španielsko, Francúzsko, Pireneje. Postřižiny Menzel. Dobre, tu môžem tie dva životy získať, stredné, no. Čas je proti nám. Helena Vondračková. Josef Václav Myslopek, dobre. Životy máme späť. 24 plus 5. 54 plus 9, 42 plus 4, 46.
Aký emirát nie je Spojený arabský emirát? Dubaj, Egypt. Týmto smerom a ešte kúsok nahor, čiže Ačko. Takže ideme. Účas 1. 2. 3 noha. 4. Chvost 5. 5 som ich našiel. Som to čo, neviem, nerozluštil, že prečo. Alebo 4. 4. 4. Je to tu niekde zakodované. 4. Padli, ilde. Tu by bolo 6. 4 tu nevidím nikde. 6. Neviem. Že bude 4. Lamy v Južná Amerika. Stredomorský ostrov, samostatný štát, Malta, Golomka, OK. Benelux, tam patrí Luxembursko. Dám to dokopy, takýto koroš čekám veľký. Rošček veľké, peťka. Batman Bruce Wayne. Milión Marco Polo. 17x3, 14. 27x2, 58x1. Be right back, budeme dnes späť. Tetín. Ľudmila, to je jeho babička. Jedna minus jedna, dve na druhú minus jedna, štyri na druhú minus dva, šesť na druhú 36 minus tri. To nejde. Žiť je toto na druhú, štyri na druhú, áno, minus štyri. 36 minus 9, 36 minus 9 je 27, 27 plus 9 je 36. Holandsko, Amsterdam, Minci. Jedna stačí. Heliport, pristávacie miesto pre vrtuľníky. Kylian Mbappé, to bol futbalista. Zebra Marty. Kinológia. Vlajka Spojených štátov nemá kríže. Rákosníček Jižina Bohdalova.
7, 3, 8. Som jedno čisto správne na špatnom mieste, to znamená osmička, semička tam nebude, takže 0. 0 bude na začiatku. 0, 4, 2, to je jediná možnosť. Burlaci, pohoda. Kabat. Slovanská epopej, mucha. Tvár má známy hlas. Anna Holišová. Olympijské hry, zlatá medaila. Laponsko je vo Fínsku. 1, 2, 3. To už dovoliť risknúť. Slávny. Keď to slávny, tak Jackson. Dve na druhú. 4 minus 2. 16 minus 2. 64 minus 4. 81 minus 6 je 75. Prekliatý ostrov. Leonardo DiCaprio, Robin Williams. Prekliatý ostrov. Dáme Leonarda. Prekliatý ostrov. 8, minus 5, minus 1. 8, 2, 10, to je priemer. 8, nie. Sčítať to 15. 15, 8 a 7 je 15. NHL 1917. 1917. Disneyland, Francúzsko, Paríž. Orlík na Vltave. Čierna smrť, cholera alebo mor, stýdoch niečo. Mor. Čierna smrť je mora. Spokojnosť.